Slovenskej republiky, ktoré chcú spolu tvoriť trvalé partnerstvá dvoch osôb rovnakého pohľavia. Pretože ich spolužitie bez formálneho zázemia nepoužívajú právnu ochranu, ktorú si zaslúžia a ktorú párom rôzneho pohľavia právo priznáva. Rozhodnutie osôb rovnakého pohľavia žiť v registrovanom partnerstve považujeme za právo osobnej slobody. Počúvajte vy mňa, takže ma nechajte dohovoriť, neskážte mi do reči. Pán poslanec Droba, vy v tejto chvíli odvežte tú vlajku toho druhového pochodu, dajte si ju vedľa seba, alebo sa jej pohodaj. Pán poslanec, nevykúpite. V súčasnosti neexistuje pre takéto páry žiadna právna upravená norma spolužitia so stanovenými vzájomnými právami a povinnostami, a to i napriek tomu, že vykazuje znaky a plní podobné funkcie ako dlhodobé partnerstvá osôb rôzneho pohľavia. Pričom rozhodne nemožno súhlasiť s tvrdením, že ich vzájomné vzťahy a vzťahy tretím osobám je možno upraviť až podľa súčasného právneho poriadku. A to vo viacerých ohľadoch. Závetom a plnou mocou nemožno riešiť situácia ako odobretie výpovede v trestnom konaní, návrh na starobný, dosky či... Pán poslanec, prosím vás, nevykrikujte tu v sále, niekto skladal slova aj v kroji, takže nechajte tú slobodu zase. Nechajte. Dobre? Vzájomná vyživovacia povinnosť, ktorá predchádza nároku na štátne dávky, ani nazeranie do zdravotnej dokumentácie. V súvislosti so zavedením registrovaného partnerstva je potrebné meniť 22 zákonov, čo už samo o sebe je dôkazom, že postavenie partnerov, ktorí nie sú manželní, je právne odlišné. Štefan už sa naozaj poprosil. Prvú stranu si mi celú prekladal, že je taký dobrý. Nedám to preč. Je to symbol, ktorému verím a ktorého hodnoty vyznám. Som presvedčený o tom, že ide o diskrimináciu, pretože napriek tomu, že páry rovnakého pohľavia nemajú možnosť mať spoločných potomkov, môžu tvoriť rovnako ako páry rôzneho pohľavia plnohodnotné partnerstvo. Hej, ale keď Matovič má transparent, to nikomu nevadí, to môže. A vzájomne sa o seba starajú. Na druhej strane pár rôzneho pohľavia umožňujeme uzatvárať manželstva bez ohľadu na to, či môžu, majú, budú alebo chcú mať potomkov, pretože splodenie alebo výchova dieťaťa nie je podmienkou uzavretia manželstva. Tento návrh zákona je určený osobám, ktoré si formu spolužitia s osobou opačného pohľavia nemôžu alebo nechcú zvoliť vzhľadom na svoje osobné dispozície a charakteristiky. Predkladaný návrh zákona teda nemôže ohroziť spolužitie párov rôzneho pohľavia alebo ich ochotu vstupovať do manželského zväzku. Naopak môže posilniť rodinné väzby a vzájomnú starostlivosť pre páry rovnakého pohľavia a ich rodinných príslušníkov. V súčasnosti totiž sú osoby rovnakého pohľavia napriek tomu, že žijú v spoločnej domácnosti a tvoria usporiadané spoločenstvo, vnímané ako navzájom cudzie. Práve vďaka prijatiu zákona o registrovanom partnerstve sa posilní vzájomnú zodpovednosť partnerov a tiež rodinné väzby medzi príbuznými partnerov, čímcami spoločnosti a v ich okolí vytvorí stabilné prostredie pre život, podobne ako v prípade párov osôb rovnakého rôzneho pohľavia. Priznanie určitých práv, ale aj stanovenie určitých povinností registrovaným partnerom rovnakého pohľavia